Séva, bratranec, ide robiť ten narazník, ako som ti slúbil v minulom videu. Desinku. Dobre. No poď. No, čo je? Ty kokos. Je to možné? Aby miloval aj nemožné dievča? Je možné, nemožné. Podblatník. Kde si? Je svetla však najprv. Ježíš, čo robím? Vychytíme túto expansku. To tu poviem, že je nejaká expanska na podtlak. Aj keď možno sa mýlim. Ďalšia taká vec, že do relátka, ktoré sťahuje strechu, nejde signál na cievky a vraj by mal ísť do dashboard. A podľa mojej skromnej angličtiny dashboard je vlastne celá táto palubka. A niekde v dashboard označujú aj ako iba budíky. To ide celé, to bude len zacvaknuté. Áno, je to tak, je to len zacvaknuté hore. Erotické ruky nie. Poprosím. Dobre. A tu sú dva krížové šroubíky, ktoré to držia. A do dashboardu ide iba jeden bielý kábel. Takže to nebude tuto. To nebudú budíky, bratranec. Bože, toto sú veci. To ešte môže ísť na nejaké relé dole. Do relátok ide nejaký čisto sivý kábel zo Spolkovej republiky. Tejto spleti káblov, čo je relátková skriňa, nájsť to, čo ide dozadu na relé, na ovládanie strechy. Brutálny boj toto. Teraz nastane. Zvrtnúť to nejako takto teraz. Kokos, keď voľačo otrhnem odtálto, tak som skončil. No nič, ukáž tú schému. Ďalší deň znova golf a zistil som takú nemilú vec, alebo teda skôr milú, že nemusím čakať na svetlo a môžem to nahodiť, lebo to potom viem tam dostať skrz toho, že tam je len tá predná maska, taká nacvakovacia. A čo sa dá, treba urobiť. To asi až na aute budem pripájať tie svetlá všetky. Na čo sedíš? Či nesedíš? No, docela to aj vyzerá, že to sedí. Alebo to len tak vyzerá, že to sedí. Ale reálne to nesedí. Ukáž druhú stranu? Sedí to, docela fajn to sedí. Na Kristušat, ty si ešte utopený. To len po hmate. Poď. Ty vole. Som tam, Ignác. To tak ľahko? Je tam. Tak ľahko. To ide kam vlastne toto? Čo ty si odkal si ty? To sa musí dať aj nejak inak ľahší. To sa... Nedá sa to vyklopiť. Dá. Ištván Habodás. Ja tam ruky pchám. Nevím na čo. No, na parádu, nech sa páči. To je tiež sklo. Ty bolo dobré. To keď zapneš ďalkové, musíš vidieť až za roh. S nárazníkom sme skončili. Čo by som mohol ešte urobiť? Tú spínačku, no. Do tej sa mi nechce. Aby som vysvetlil celú hypotézu strechy, prečo nejde sťahovať, tak pod zadnými sedačkami tu je relé. Tu konkrétne. No poď. Tu na toto relé
toto. Už bolo rozoberané, striekané šeličím, ja som ho už aj prepajkoval, hľadal som tam tranzistory, či tam nie sú na ňom zlé, ale Teraz vlastne napätie do neho ide, všetko do neho ide, len je tu tento sivý kábel, čo vidíš, tento konkrétne, tento sivý, dáva impuls, že môže sťahovať kamarát. Stojíme. A presne ten impuls do toho nejde. A čítal som, že by mal byť kvázi ten impuls buď zo svetiel alebo dashboard control unit. Ale potom som čítal fórum, že by to mala byť v spínačke. Čiže klasicky, že naštartuješ a nenaštartuješ, ale dáš do prvej polohy, vrátiš kľúč a tedy by malo ísť otvárať strechu. Lenže to sa nedieje. Mám pocit, že to bude ten signál spínačke. Ideme merať. Rozoberať a merať. Tak, nehanbí sa. Tu sú káble k spínačke. Je tam nejaký sivý? Ide tam sivý. Odpojím baterku radšej, lebo pri mojom šťastí buchnú airbagy. Takže poďme skúsiť demontovať veškeré príslušenstvo okolo toho. Airbag, tu by mala byť, toto je 5 imbus z jednej a z druhej strany od spodu na volant, však podobné to mali aj Felicie, nie tie čo mali airbag. Mal byť airbag, dobre, to išlo docela ľahko, dobre, a toto čo? A tu je konektor vraj, ktorý keď rozpojím z druhej strany, tak by som mal odpojiť airbag. A tak sa aj stalo. Tu je plochý, alebo taký oný, tento Torx. A však to by malo ísť len tak, že to nevieš zameniť. Dúfajme. Mám nový poznatok, keďže nemám sťahovák, tak som sa takto zasekol a ďalej sa už nepohnem. Dobre, no, tak nič. Keďže spínačku a sťahovák som ešte nemal v tej dobe, tak som sa pustil do rádia, lebo zase som robil len to, čo som mohol, na čo som mal diely a veci. Keďže ja som hudobný fanatik, tak aspoň to rádio osadíme a nakablujeme a čakám na diely. Tak ty si počkáš teda ešte, kamaríde. A máme tu takéto Renegade RX42. To budú vlastne do palubky, repráčky. A aspoň to nakablujeme a hodíme tam rádio. Som zvedavý, jak to bude vyzerať s tým. Dobre, kablik by bol natiahnutý. Tu na, docela ľahko sa to rozoberá. Takže poďme poskladať interiér. Takéto rádio Gamma 5 originál z Golfa, nie, toto bolo v Passate, ale dávali sa aj do Golfov 3,5, takže si myslím, že celkom zapasuje. A kúpil som si k nemu zaliku za 20 € alebo 25 takýto Bluetooth modul. A nechcel som klasický AUX, aby som vedel prepínať piesničky cez rádio. Takže si ho pichnem, ono sa to tvári ako CD menič. Dáme si napájanie. Aby som to nedodrbal, takto. Repráky. Šup. A ešte čakám na anténu, lebo alebo redukciu na anténu, lebo tá ešte nedorazila, tá podľa mňa príde až potom takedy. To môžem rozobrať toto, aby som tam urobil poriadok s káblami. Dobre,
Výborne. Ale skúsme najprv, či to vôbec funguje. Teď by som štartoval, počkaj, takto. Save. Dostal som aj heslo. Nepovím, lebo vy mi ukradete rádio a aj to hrá, aspoň to tak znie. Skúsme, že CD, to by mal byť menič. Ale však už to hrá. Lebo ja som to už skúšal ináč, aby som vás neklamal. Tu neviem mestiť ten reprak bez toho, aby sa mi nedotýkal tej vzduchovej časti. Tak to urobíme tak, že si to troška, ten plast prehneme. Tam v tom mieste, kde bude ten reprák. To už je fajn. Toto keď tam dám bez toho, aby som to polepil všade na vôkol. Poďme na druhú stranu. Jak to tam sadne? Ty vole, jak hrnec na prdel. Alebo šerbel na prdel. Sadol parádne, nie? Viem, že skáčem v tom videu z jednej pasáže na druhú a potom tam, najprv robím blatníky, potom robím nárazník, potom robím repráky, potom robím rádio, potom robím strechu, ale robil som to, čo som mohol a čo sa dalo, na čo som mal diely, čiže za to je to také tam som, robíš to. Takže je to také, hádam som aspoň vysvetlil, že čo cca teraz idem robiť, alebo čo som robil. A v ďalšom videu sa pozrieme, ako som vymenil tú spínačku. Servus!